Otvor oči, nemôžeš sa topiť v cudzích klamstvách a mysleť si, že zachrániš svet, keď si sám v sračkách po uši. Dával si zo seba všetko tým, ktorým si nestal ani za pravdu, ani za pojebané pekné slovo. Dýchal si pre druhých, zatiaľ čo oni ani nevystreli ruku, keď si padal. Dal si im každý kúsok, každý zlomok seba, až ti nezostalo nič, len prázdne ruky, unavené oči a srdce, ktoré dúfalo, že dobro stále existuje, aj keď už dávno nebolo nikoho, komu ho darovať. Roky si sa snažil zachraňovať niečo, čo si mal nechať po prvej zrade ísť do piče. Dôveroval si tým, ktorí ti sľubovali, že sa zmenili, že tento raz to bolo naposledy. Ale pri prvej vhodnej chvíli ti do chrbta zasadili ďalší nôž a znova odpúšťal si to až do bodu, že sa to stalo rutinou. Pocit istoty pre nich, že môžu ničiť tvoju dušu do nekonečna, lebo každý ich podraz bude odpustený. Akoby nič miliónkrát si im hovoril, že trpezlivosť má hranice, ale jebali na tvoje slova, až kým posledná hranica neostala zničená. A potom keď zlomili aj poslednú nádej, tak sa vrátili, prosili, klamali, prisahali, že tento raz to bude iné. Ale každé ich iné si už počul 1000-krát a každé bolo rovnaké, falošné, odporné, ako kyselina v ráne, ktorá sa nikdy nezahojí. Pamätáš si, ako sa smiali, keď si veril, že stoja pri tebe, usmievali sa ti do tváre, hrali sa na priateľov, zatiaľ čo išli za vlastným cieľom po tvojom chrbte. A ty si mlčal, lebo si veril, že niekde v nich je iskra dobrá. A ty si im dovolil rásť na tvojich ranách, dal si im šancu a oni ju použili ako gulomet. Vypili si z teba všetko, energiu, trpezlivosť, pokoj. A keď si sa konečne postavil, nazvali ťa egoistom. Keď si prestal zachraňovať ich posraté pocity, zistili, že už pre nich nemáš hodnotu. Hovorili ti, že si dobrý, no len kým si im dával. Keď si prestal, stal si im v ceste. Vypili ťa do dna a potom ťa obvinili, že si prázdny, že si sa zmenil. Ale nie, ty si sa nezmenil. Konečne si prestal byť handrou na ich špinavé hry. Naučil si sa, akú chuť má zrada, keď prichádza zo šťastného úsmevu. A namiesto hnevu si sa pýtal sám seba, čo si urobil zlé. Hľadal chybu v sebe, zatiaľ čo oni semienko bolesti zaborili hlbšie. To bola tvoja chyba. Veril si tým, ktorí nikdy nevideli teba, iba čo môžu z teba vyžmýkať. Veril si v ľudskosť tých, ktorí ju predali za pohodlie. A teraz, keď si prázdny, keď už nie je čo strátiť, zistíš, že práve to ticho po ich odchode je prvý nádych tvojej slobody. Možno bolí, možno roztrhne dušu, ale aspoň je tvoj. Nemôžeš čakať, že niekto príde a zmení ti život. Nikto nepríde, nikto ťa nezachráni. Každý len pozerá, ako sa snažíš nepadnúť, ale nikto nepriloží ruku. Keď padáš, svet sa točí ďalej, aj keď ťa zabíja zvnútra. Chceš zmenu, musíš ju urobiť sám. Musíš sa zdvihnúť, aj keď ťa každá spomienka reže ako britva. Musíš sa pohnúť, aj keď minulosť ťahá za goliera, kričí, že sa to nedá. Nemôžeš čakať, že sa veci zmenia samé. Nezmenia čas ti nevráti dôveru, ktorú ti vzali, ani vieru, ktorú si daroval tým, čo si ju nikdy nezaslúžili. Musíš ísť pred, aj keď nevieš, kam šťastie nepríde. Keď ho prosíš, musíš po ňom siahnuť, aj keď sa bojíš, aj keď sa ti trasú ruky a srdce ešte krváca.